Dobré ráno, je 6 po 8, počúvate ZO, toto je ranná show Európy 2. Dnes sa budeme rozprávať aj o športe, ktorý momentálne možno nemáte viacerí v hlavách, pretože stále vám tam len brnkajú hokejky, poprípade futbalové chrániče. Ale dnes sú našimi hostmi Martin Kramár a Adam Hamšík z klubu Trickers. Ahojte. Ahoj, dobré ráno. Dobré ráno. Aby sme teda vysvetlili, čo sú to Trickers, tak je to lacrossový tím, jeden zo 4, ktorý momentálne na Slovensku funguje. Presne tak. Správny údaj mám. A je to zároveň aj klub, ktorý reprezentuje Slovensko v tomto športe. Ale aby sme šli úplne od začiatku, tak poďme si povedať, že ako vlastne funguje samotný lacrosse. Tak, na Slovensku je vlastne Slovenská lacrossová federácia, ktorá zastrešuje všetky kluby, ktoré hrajú a snažia sa rozvíjať lacrosse na Slovensku. Aktuálne v nej máme 5 klubov, z toho jeden je taký menej fungujúci a taký začínajúci v Košiciach. Mm-hmm. A 4 sú vlastne funkčné a fungujúce. 2 sú v Prievidzi a 2 sú v Bratislave. Odkedy funguje lacrosse na Slovensku teda? Od roku 2003. Teraz budeme mať akurát 10 rokov výročie Tricksters lacrosse týmu na Slovensku, to znamená aj celkovo lacrossu na Slovensku. Ako takí lacrossáci oslavujú svoje 10. výročie? Že si nakúpite strašne veľa minerálnych vôd a budete takí vybublinkovaní a budete sa vlastne naháňať s tými košičkami? Tak Dčko, košiček? Máme pripravený určite nejaký program. Celý rok vlastne budeme pripomínať to, že sme tu už 10 rokov a takisto s tým je spojený aj Tricksters Cup, ktorý organizujeme v podstate teraz už 4. rok. Je to turnaj, ktorý sa organizuje vždy v septembri, alebo teda ide o turnaj, kde sa pozývajú týmy z celej Európy. Máme záujem aj o týmy zo zahraničia, alebo teda z Kanady, Ameriky, kde ten lacrosse je naozaj už na profesionálnej úrovni. Lacrosse je naozaj že kontaktný šport, dosť je nebezpečný v tom prípade. Je to naozaj kontaktný šport, je to možno tvrdšie ako hokej a rýchlejšie ako futbal. Taký je v podstate slogan lacrossu. Aká je mentálna zdatnosť hráčov lacrossu na Slovensku, pretože však vieme, ako to v iných športoch funguje, tak určite. Tak určite. A sme doma. No a čo s týmto? No, hoď to do mňa. Ideš to chce, to nevidím. Ne, on to bude do mňa strieľať. Nie takú šupu. Ty vole. A môže to sa to aj do ruky chytať? Nie. Nemôže? Môže to do hlavy hodiť? Kámo. Si pravák? Hej no. Takto? Tak, alebo na okočí. Inak ešte vysielame. Vyša to schytala. A čo, máme takto krošček? No, eventuálne. Či krošček, ne? Krošček je skôr bodyček, takže telom. Hajde. Rozbí to tu. Čeko to už, A ty? Chytaj, hej? Dajo! Opačne máš ruky, máš opačne. Dajo! Tak nemôžeš, no. Čau. Aha. Takže, tak ideme vysielať. Lacrossáci by sme neboli, ideme si teda zavysielať, ale toto sú chalani. To nám ide ďalej. Adam Hamšík. Adam, zakývaj. A toto je Martin Kramár. Slávne osobnosti slovenského športu i showbiznisu. My ich dneska ráno podporujeme, lebo sme lacrosse pozitív. Išiel lacrossák na vandrovku, hia, hia, ho. Niesol si svoju loptičku v košíčku, hia, hia, ho.